Pred malou chvíľočkou som vám slúbil zostavy, k tým práve smerujeme, takže prednosť. Domáci kormidelník Jozef Jelšic pri správe deje a teda hlavný arbiter Boris Marhevka. A v Žiari nad Hronom. No a samozrejme, naši dievčatá sa aj týmto zápasili s rovesničkami z Chorvátska, z Anglicka, z Malty. No a budú sa snažiť pobiť sa o ten postup do Elite Round, ktorý sme naposledy videli. Už teda definitívne všetko pripravené na to, aby sme začali tento priateľský zápas. Rozohrávali hráčky Srbie, ale na pomoc im prišla Žemberiová. Výborná kľúčka do protipohybu Petrovičová. Nemala nárok. A ďalší krížny pas na tento by už dobehnúť. Polačíková mohla a je to gól! Slovensko vyhráva 1-0. V 40. minúte, tak konečne to, čo sme privolávali, krížny pas na Henrietu Polačíkovú, bol presný. Tá prihrala Kristíne Panákovej. A Panáková sa z očí v oči Sare Cetinie nemýlila. Samozrejme, nemohlo by to obísť aj bez opakovaného záberu. Ale treba pochváliť, režia nám to odstrila až od toho zakončenia Kristíny Panákovej, ale vyzdvihnúť musíme naozaj 30 či 40 metrový nábeh. Videli červenú kartu, ale k tomu snaď tento zápas nedospeje. Ďalší Lemešovej, center pred bránu, Niňajová na dvakrát. Ďalší zákrok v podaní Sara Cetinia. Bogorová ešte v snahe vydolovať niečo. Pre slovenský výber, Žemberiová z toho ťaží, je v pokutovom území, padá a bude to faul. Je to penálta, áno, Marhevka ukazuje jasne na biely bod. Ako som pred pár minutami spomínal Laure Žemberiovej, dnes zápas chutí, tak ak by sme v zápätí, alebo teda v druhom polčase, mala už dva strelecké pokusy, vybojovala aj penáltu, biely bod, takže Bogoriová versus Cetinia, uvidíme, ktorá z tohoto súboja vyjde ako víťazka. Bogorová sa už rozbíja a nedáva Cetinie šancu a v Žiari nad Hronom to už je 2-0.
Môžeme si ešte raz vychutnať to, ako Bogoriová nedala svojej protivníčke žiadnu šancu. A útočníčka, ktorá... Center do stredu pokutového územia. Napokon je z toho gól, tak Srbkám sa ešte podarilo znížiť na 2-1 a v 69. minúte strelili hráčky v červených dresoch kontaktný gól, no a Slovensko sa bude musieť mať ešte na pozore, pretože do konca zápasu nám zostáva ešte niečo vyše 20 minút. S najväčšou pravdepodobnosťou bola tou hráčkou, ktorá v spleti tiel prekonala Dominiku Rezekovú, hráčka číslom 3 Adela Krstič. Príliš. Do Devičovej out. Vrilová. Na dvakrát sklepla svojej spoluhráčke loptu ešte v rohu ihriska. O ňu v zápätí bojuje, previnila sa faulom. A Havrilovej faul bol tým posledným, čo dnes v Žiari nad Hronom uvidíme. Slovenky to napokon zvládli a aj napriek tomu, že Andela Krstič dokázala po tom, čo Bogorová premenila pokutový kop, znížiť na 2-1. Slovenky to ustáli, boli opäť po tom inkasovanom góle vpredu aktívnejšie. Srbky už do ničoho nepustili a zverenkyne trénera Jozefa Jelšica zaknihovali pod jeho vedením prvú premiérovú výhru. Od nás je to momentálne z komentátorského stanovišťa všetko, ale pozývame vás ešte na pozápasový rozhovor a na bezprostrednú reakciu Jozefa Jelšica na celý zápas.